vítam vás v škole, budeme sa učiť o rómsky. Sadnite si. Ideme. A kto bude naša triedna učiteľka? Vaša učiteľka bude pani Bystra. Pani Bystra? To je Bystra! Buďte ticho, vás poprosím. Bude vás učiť rómsky jazyk. Super! Super! Dovolte, aby som vám predstavil pani učiteľku Bystru. Dobrý deň. Dobrý. Pani učiteľka, môžete sa sadnúť. Tak tu je vaša pani učiteľka Bystra. Tak milí žiaci, táto pani učiteľka Bystra vás bude učiť rómsky jazyk. Tu máte pani učiteľka. Jak toto sa nebudete učiť? Rómsky jazyk, všetko si vám potrebne, počuli ste? Dík, jaká prísna, jaká nerváčka, hej. No dobre, pani učiteľka, nechám vás do žiacmi. Pet krát pet? 25. Výborne, šašenka! Nech sa páči. Nech sa páči. Nech sa páči, nech sa páči. Palikšera. Teraz vás budem skúšať čítať. Ty, gejza. Kto ja? Ečip manúšes anel kaj kamel. Jazyk všade človeka dovedie. Dobre, ty čítaš, ale ty nečítaš, ale spievaš. No, ale perfekt, ešte raz! Ečip manúšes anel kaj kamel. Teraz budete opakovať po mne. Oda soker! Oda soker! No? Čo to znamená? Tá dom. Teraz čo je? Máro. No? To je. Dobre. Oda soji oblaky. Jo. No? Odro. No, výborne, Peťko. Dobre, už znáte, ešte budem vás učiť, aby ste perfekt znali, už bude hodina. Dovidenia, žiaci, a na prestávku nerobíte krik, bo ja mne povie pani raditeľka, zabije vás! Čo budeme robiť? Neviem. Budeme hrať na gitaru, budeme spievať. Idem zahrať. Tak kde sme, na disko? Veď je prestávka. Tak keď je prestávka, zaspievajte tú moju. Opoštávame. Učiteľka Bystra. Cej, to je hodina, ju čo to je pre vás, ale to je hodina, ma... Dobre, vy pani vonka staďa, idem im učiť. Kto je tu raditeľ? Poď sem, gejza. Zaraj mne teraz. Kto rozahra pre vás? A ja taká čivočka, si môj divo.
Peťku. No. Ďalej. Pani raditeľka, prepáčte, vás ruším. Čo sa deje, pani Bystra? Ja musím dávať výpoveď. Prečo, pani Bystra? To ni deti, to tie deti sa neučia, čo ja im učím. A ako sa volá? Zabudol som meno, ten Gejza. Gejza? A z romskej triedy? Hej! Pani Bystra, cigani sa nechcú učiť, oni chcú len spievať. Jaj, tá celú hodinu budeme tancovať a spievať? Tá, keď majú talent? Tá dobre, no. Tak dovidenia. Dobrý deň. Buďte taký dobrý, môžete mi prepáčiť. A pani raditeľ povedala mi, môžete spievať. A môžete aj tancovať. A naozaj? Áno. Tak hraj. Tancuj, tancuj, vykrúcaj, vykrúcaj, len mi piecku, nezrúcaj, nezrúcaj, dobrá piecka, na zimu, na zimu, piecka, každý perinu, perinu, ťa. Dobre, ale iba len na hudobnú.